dýchaj si, Dano. Dýchaj si konec kolaje. Vojona! Dano! Von z rohu, to je ono. Dobrá, Dano, poď. Prejdi do toho lákta predného. Poď. Teraz si tam má byť. Dobrá bola, Dano, dobrá bola. Dobrá, je kapujo. Čistá pravda, poď. Vyzrútuj nohu! Hej! Ešte ten predný láket do toho! Poď! Hej! A znova, Dano! Aj na ruky kľudne trošku vyššie, rozkomuťte predlačia! Daj mu tam round do toho! A láket spodný! Kolena, môžeš! Môžeš kolena ešte, môžeš! Dano, skúsaj na hlavu vyťahnuť dôľaké koleno. Dále ruky hore pekne. Povolím, preberiem, poď. Dano, doľané trošku. Robaj si. Nohy. A streni ho. Odkaž si na pety. Poď, preberaj. Rozkopnite ruky do prdele. Máš rávky kiať hovado, tak to ukáž! Streni si ho! Oj, dobrá! Poď, Dano, necúvaj! Dopredu! Poď, Dano, k nemu! Záver, 10 sekúnd, 5, stop! Záver! 15! Rozkopnite ruky! A znova! Strni ho! Danko, poď! Pozri ma lajbové kopy! Podano, ruka, noha, začínaj už! Direkt nad rukom! Poď, daj ruka k tomu! Poď, Dano, poď! Poď, teraz si tam do prdele! Premákneš a už tam musíš byť, nespí! Bravo! A koleno, Dano! Teraz! Nález do noho! A strani ho! Strani si ho! Odtáž hlavu, Dano! Bravo! Áno, musíš otáčiť tú hlavu. Poď, kop, na čo máš také dobré nohy? 2 minúty! Hej, poď! Vojona, znova! Poď, už si tam mal byť! Znova! Na hlavu, volačo, Dano, na hlavu, volačo, vyťahni. Skús na hlavu, volačo. Dano, hlava! Dano, na hlavu, volačo, koleno alebo round. Poď, znova na tie nohy, Dano, poď! Ornici! Hej!
dýchaj, stred, na stred! Dynamicky musí byť to lákeť! Poď na tie nohy, poď! Poď na tie nohy, poď! Ej! Dono, Dano! Koleno! Bravo! Bravo! Koleno! To je ono! 20 sekúnd, Danko, poď, kopni ho ešte na tie ruky, poď! Dávaj, do lakťa prejdi, poď! Do lakťa pred neho! Opláš hlavu! Streni ho! Hej, to je ono! Počítaj ho! Dano, poď! Svoje kolena, ako to nalietáva, ruky hore a koleno, bum! Okopávaj tie nohy znova trošku! Začínaj! Daj mu to! Ruka ti musí aj robiť, Dana! Poď, musíš robiť, poď! Poď, musíš robiť, preberaj to, Dano! Stehno! Boli ho to predne stehno, Dano! Tu 2-3 lovky, to je ona! Ešte! Dano, ešte ten lovky zadný, poď! Na tú nohu má úplne rozbitú, má tam hrče jak hovado, Dano! Hej, poď ešte! Poď ešte, Dano, poď po tých lovkykov, má úplne rozbité tie nohy! Poď! Na zadku predne, ako na zadnú nohu! A do lakťa! A ešte, Dano, na tú zadnú Dano, ten lakej! On to nevydrží na tú zadnú nohu, Dano, on to nevydrží na tú zadnú nohu! Pozri, aké tam má hrče, poď! Vyhni ruku! Na tú zadnú! A lakeť tam už bukni len! Danko, polka kola! Ten lakeť skús, Dano, Ešte, poď! Bravo! Dane, stupni! Noha! Natiahni koleno! Dano, ešte klop ten zadný, poď! Hej! Dano, do proti smeru koleno! Poď! 50! Lakeť skús! Do piči, zas má ale ruky. Dobre, držím mu ruky furt. Príklad, Dano, ešte tie lokiky! Hej! A skús koleno! Daj tam ešte k tomu koleno potom, Dano. Poď, nešetri ho! Hej! Poď, Dano! Hej! Ešte teraz! Ono!
Dano, poď na hlavu to vyťahni. Poď. Teraz sa ti otočil, to je ona! Ale musíš ísť, najprv musíš ísť dole, najprv musíš ísť rukou, Dano. Dano, hore ruky, poď, začínaj ruka noha. Poď. Dávaj, Dano, dávaj, záver. A koleno už natiahni koleno. Dávaj, vyťahni volačo na hlavu. Vyťahni tam volačo na hlavu. Pod hore! Áno, 20 sekúnd! Áno, nechať! Dávaj,